Tak pozor, pokud si můžeme dovolit říkat i vtipy, které nebudou v televizi, môžeme. Tak teď to bude zábava. Protože vy jste tady otevřel to, že jsme z divadla Mír, no, z Ostravy, tak my máme jedno představení v divadle Mír, které se jmenuje Tik-Tik. A je to vlastně o psychologických chorobách, je to o ticích. Ano. Každý z nás herců tam má nějaký tik. A já tam zrovna hraju takovou postavu, který se jmenuje Otto. A Otto má Tourettův syndrom. Ano. A Tourettův syndrom se projevuje různě, buď jsou to ty nekontrolovatelné, anebo to může být zvuk, ano, nebo to jsou takové škuby. Ano. A my to máme nakombinované tak v tom představení, že já mám i škuby, i nadávky. A já jsem byl jednou v obchodě a kupoval jsem si jogurt a kolem mě prošla nějaká paní a já jsem ji neviděl, protože byla za mnou. Já jsem si vybíral jogurty a najednou za mnou se ozval. A já jsem se lekl a už jsem vytahoval prachy, protože jsem si šel k***a, tak... Ano, že... Tak a teď jsem měl ten jogurt a teď jsem si říkal, co je prošlý, nebo co na mě řveš. A ona, ne, pardon, já mám takovou jenom... A já jsem si říkal, ježišmarja, co se má udělat? Ne, já se strašně omlouvám, já mám takový... Zmrdne! A mně došlo, že je nemocná. Ano. Tak jsem teď nevěděl, pak jsme se loučili, chvilku jsme, tak ona odcházela a říká, tak naschled, a já naschledanou udělala, naschledanou, oh, čuráku. A já jsem jí v tom chtěl podpořit, tak s Bohem, děvko. A vlastně, a takhle jsme se jakoby seznámili. Ano. A já jsem potom čerpal z toho. V tom představení. Do toho představení. Prosím vás, nemluvím vulgárně schválně, to je nemoc, jo? Já za to nemůžu. A teď jsem měl... A měl jsem to představení a teď já tam otevírám to představení a takhle sedím na forbíně a mám tuhle nemoc a teď jsem viděl tak spoza jako opony, že jde taková starší paní, která podle mě vůbec nevěděla, na co jde a myslela si, že jde do opery třeba na Louskáčka a měla takovou tu mrtvou Fredku tady, takže... Ano. Takže asi veganka a teď... A teď jak se blíží... A jak se blížila a já jsem ji viděl spoza toho, tak jsem si říkal, tak ta vůbec neví, do čeho jde. A teď si tak sedla si do první řady tady, jak krásná paní tady. A já jsem seděl takhle vepředu, mohu se postavit. Dobře. A takhle jsem seděl vepředu a teď jsem věděl přesně, co bude první věta. Ta paní se dívala, že přišla na pana Kozuba. A já jsem takhle seděl a první věta byla... A ta paní v první řadě... A já jsem si v hlavě říkal, to bude zajímavé, to má 95 minut představení. A já jsem si říkal, počkej si na druhou větu. A druhá věta byla, postříkat prdel. A ta paní. A pak nám napsala e-mail do divadla. Vydržela do konce, hej. Vydržela to. Ta Fredka ožila úplně. A pak nám napsala e-mail do divadla, pana Kozuba mám ráda, ale aby mi nadával do tak já už nepřijdu. No. Mne sa stala taká vec, ale že vážne, že taká vec, že 5 minút pred obradom mi bolo oznamené, že priateľ, veľký spevák, hviezda, mi mala spievať na tom obrade. Ale on tam prišiel a mi povedal, že si sa nehnevaj sa, ale ja nemám hlas. Môžeš Peter Zvorský. Nedám. Proste, no, že to nie je tajné, Bože. Veď nemal, chorý bol, no tak nemohol zaspievať. Že proste, že to nedá. Ale počkaj, to ale ja musím povedať. 5 minút pred obradom. Ale to, ticho buď, to ja musím povedať. Prečo? Však ja to hovorím. Ja to musím povedať z pohľadu diváka. Bože, chápeš, to bude pointa. Otoč sa ku mne, Bože, si sa... Hovor! Zblázním sa. Ja sa pozriem na môjho miláčika, tu vieš, ja tu mám ako... Dobre, tak na javisku, som za kulisy s ním, Bože. Ale ja dávam tenis. Otoč sa. Prepáčte, si tu dvoja páni, čiže tenis, vieš. Nechaj ho, je 50 rokov ženatý, otoč sa už. Sisa, počúvaj ma. No, a toto ja musím povedať, lebo toto nikto nevedel. Že on Dvorský, že mal spievať a že je chorý, to nikto nevedel. Čiže my sme stáli, obrat, tam to hovoril ten, čo vás oddával niečo a malo dojsť k tomu spevu, Ave Maria sa spieva, nie? Tak malo dojsť k tomu spevu, tak sme čakali všetci, hej, však oni stáli takto. A zrazu sa Sisa otočila. Ave Maria! Odpálila Ave Maria. Otočila sa naspäť a obrat pokračoval. Chápeš, to som ja musel...
Ale sama sme, my sme kúkali na to. Ale to bol taký šok aj pre mňa, lebo aj pre nás. Nič nebolo nachystané ako druhá varianta. Ja som nevedel, čo robiť. No. A to bolo jediné, čo ma napadlo, že tak si zaspievam sama sebe. No. Tak som to dala. Pozerali sme, čo sme zaspievali. Ja som čakal, že Juraj sa otočí a on povie, na kráľovej. To nevie, v krátkosti, keby si, lebo to zoznámenie s tvojou manželkou, je teda také veľmi zaujímavé. No? Chceš počuť tento príbeh? No? Asi v roku 1985, po vydaní prvého albumu Tublatanky, no, to je tak, proste. Ti otec povedal. Realitu nezmeníš. Mačo, vydaj sa na východné Slovensko. Tentokrát tam otec nebol. No? Tentokrát tam boli nejakí kultúrnici z kultúrneho domu na východe, ktorí zavolali Tublatanku po vydaní prvej LP na východ, aby sme zahrali koncert v teatroch. Áno. Tak sme išli, nakopli sme náš starý robúr, čo sme kúpili od neho. Nemusíš celú cestu popisovať, Bože, mať. Už sme ja tam. Ja som myslel, že príbeh. Už sme, hej, ale od nej, už sme tam. Ne. Čo sa dialo v robúre, nás nezaujíma. Tým robúrom made in DDR sme išli. Robúr, keby si videl robúr, akú to má charizmu. Ty to poznáš, ale ľudia nie. Robúr to má strašnú charizmu. Je im to jedno, hýbaj ďalej. Tak sme išli vyše 10 hodín na východné Slovensko hrať koncert. Chceš prišli to počuť? Prišli ste tam? Áno. Prišli sme tam, do mesta Humene. A tam sme si po tých 10 hodinách dali na takom múriku, na rozostávanom sídlisku kofolu. S Jurom Černým, s Pálom Horvátom, tam sme sedeli. Pôvodní členovia skupiny. Áno, pôvodní členovia kapely. A tam sa v trávičke hralo asi 7-ročné dievčatko, strašne zlaté. No má to súvis. Počkaj. Áno, nepodálej sa. Ja viem, ale no, chápeš, no, poď ďalej, áno. 7-ročné dievčatko bolo strašne zlaté, krásne, hovorím, poď sem, moja zlata, my sme tam pili kofor s Ďurom. A nielen mne, aj Ďurovi Černému sa páčila. Áno. Poďte k nám, ty zlatičko naše. Ona prišla a ona povedala, Ujo, ja vás poznám. No? Môj otec si kúpil vašu platňu. No? Vy ste Tublatanka. Toto. A ja prídem večer na koncert. No a tak sa aj stalo. To dievčatko 7-ročné prišlo aj na koncert. No a potom skoro 20 rokov nič. Skoro 20 rokov prešlo. Ano? A potom môj kamarát Jan Šedzmák, tiež z Humeného, ktorý je gitarista, prišiel do Bratislavy. A že sa ideme rozprávať o gitare, o muzike. Išli sme si sadnúť do takého pubu. A on mal zo sebou jednu tiež kamarátku z Humeného. No? A hovorí, tu je taká Mirka, že vy sa možno aj poznáte. Ja som ešte moc nešípil tomu, že to je to 7-ročné dievčatko, ktoré som ja spoznal na sídlisku, hrajúce sa v trávičke. Tak sme sa proste bavili. Ja, strašne sa mi páčila. Strašne krásnu tvár, nádherné nohy. To mi doteraz vyčíta, že som sa tak pod stolom pozeral na tie nohy krásne. Ano. A bavili sme sa tam o muzike, strašne sme si sadli. Debata sa vyvíjala, pretože ona je muzikantka a má rokovú muziku v srdci. Ano. Všetky no Deep Purple, Zeppelin, zjedla. Toto po toľkých rokoch? Po toľkých odtedy rokoch. Ste spolu? A sme, potom sme vlastne začali... Chodiť spolu? Chodiť. Tak, áno. No, po tých 20 rokoch. A toto dneska... si sa kedy dozvedel, že to bola ona v tom Humennom 7-ročná? No, ja som jej vtedy, keď bola 7-ročná, povedal, že ty si taká zlatá, ja si ťa určite raz zoberiem za ženu. A po tých 20 rokoch... Po tých 20 rokoch sme sa dali dokopy. Neuveriteľné. A ona mi potom povedala, keď už sme spolu chodili, že ano. Vidíš, sľuby sa majú plniť. Povedal si, že si Maroš zoberieš za ženu. A tak sa aj stalo. No. No. Tak toto je aká príhoda, čo? Takú nemá hocikto.